Dobrý deň, volám sa Jozef Chobot. Toto je naše Ferrari, s ktorými robím vlastne zážitky. Venujeme sa tomu už 1 rok. Je to akože veľmi úspešné a populárne, akože veľa ľudí si to pochvaľuje vlastne a splní si vlastne tým svoj sen povoziť sa vlastne na superšportovom talianskom luxusnom ako Ferrari. Je to vlastne Ferrari Modena F1 s radením vlastne ako vo Formule 1 pod volantom. Je to 8-válec, objem motora je 3600 kubických centimetrov, má to 400 koní a zadný náhon, čiže človek sa na tom môže trošku vyblázniť. No. Takže toto je Ferrari Modena vlastne, jediný rozdiel je, že sa radí vlastne pod volantom a má to len 2 pedále, ako v automatickom aute vlastne, čo má automatickú prevodovku. Všetko sa robí s pedálmi len pravou nohou, ako pri automate. Naštartuje sa to tak vlastne, že sa stojí na brzde, potom sa to naštartuje a aby sme sa rozbehli, musíme vlastne pravým tlačítkom musíme si dať hodiť rýchlosť, jednotku. Potom vlastne normálne noha z brzdy dole a na plyn a potom sa to vlastne rozbehne. Potom ďalšie všetky rýchlosti, má to 6 rýchlostí, všetky ďalšie rýchlosti sa dávajú pod plynom. Čiže stojí sa na plyne a prehadzujú sa rýchlosti. Nemusí sa ako pri normálnom aute uberať z plynu a prehodiť rýchlosť, ale vlastne stojí sa na plyne a normálne sa prehadzuje až do 6 vlastne. Takže s nohou môžem niečo robiť, alebo iba stojím? S nohou vlastne, no keď sa rozbiehame a zrýchlujeme vlastne len stáť na plyne stále, pozerať na otáčkomer a pri 4 až 7000 otáčkach môžeme radiť podľa toho, ako chceme ísť rýchlo. Keď napríklad ideme na nejakú križovatku alebo niečo, tak nemusím si tým podraďovať, ale stačí, keď brzdím a to si automaticky začne tie rýchlosti podraďovať samého. Teraz si môžeme naštartovať. OK, naštartovať. Ježiš, toto je paráda! Výborné, hej, super. Má to takú citlivosť, a to je ten zvuk taký, vieš, taký dobrý. To nie je zdravé. Dovidenia a do počutia, perfektné. Ďakujem veľmi pekne za zážitok, fantázia. Vrele doporúčam, úplne najviac, úžasné.